ti navrtalo do človeka dieru, čo? Skúste, jak je ostrý. Pána peka. No. To by som sa aj ohoriť mohol. Dva tahy vietné. Tesár si odbehol na opec. Na miestal si tu dojkolesa, na miestal si močko a vlastne váhou zešlápnu a metla se mi vlastne dotáhne. Celou metlu vlastne dělám postupně, jak přidávám prouti, tak dělám nad pomocí toho laná Tereska. Jednoduché a účinné. To je taký speciální klobuk. Dáme do toho měkkého, tam to bude rychle. A už dost? Bude asi tryskáč, keď má tri prámeně. Žerezničiarov rozoberá koľajnice. Tento pán za to môže. Áno. A my potom takto rozsiekame tie šroby. Sebe. Počkaj, nekočkaj. Jednoduché, keď to človek vie. Si sa naučil, no? Opravil sa ho, říkal, asi.
Ja neviem, čo je blesk. Ja poznám blesk. Bulvárny tisk. Jaj. Vyrobeného hodně těch soustruhů, takže... U nás všechno to hej. Hey!